Kamaráti, dnes by sme tiež chceli zjesť do tej miestnej reštaurácie, kde nám varila tá naša adoptovaná thajská babička, ale zistili sme, že nemáme dostatok miestnej meny, pretože my sme si zamenili asi len 40 eur po prílete a len tak akože narýchlo, že aby sme mali na základné potreby. No a tu na hoteli nám nezamieňajú, takže museli sme si objednať vlastne taxi, ktorý nás zoberie, je to za 100 batov, to sú vlastne nejaké 3 eur alebo 2,50. On nás vlastne zoberie dole do, nie tejto reštaurácie, ale do tej ďalšej a tam by mala byť zmenáren. Keby sa nám nepodarilo zameniť, tak sa vlastne najmä tu môžete vidieť tú reštauráciu za mnou, tam sme už boli na večeri, takže môžete to vidieť, ale tie ceny, hovorím, sú vyššie a chceme niečo také autentickejšie. Ešte predtým, ako pôjdeme loviť hotovosť, vás chcem o niečo poprosiť. Pozrite, koľko ľudí sleduje moje videá bez prihlásenia na odber. Ak sa ti video páči, daj prosím like a odber. Budem veľmi vďačný a veľmi ma to podporí pri tvorbe ďalších videí. Tak poďme zameniť tie baty. Dočkali sme sa, peniaze máme, taxík nás vyhodil naspäť v tejto reštaurácie, ktorú som spomínal s tou našou babičkou a tá varí aj dnes. A tak videli ste ináč mesto, takže celkom zaujímavé to bolo, ale spokojnejší som v tejto reštaurácii, takže teraz som si objednal trošku niečo iné, tak vám to o chvíľu ukážem. Tak, tuto to máte. Inak, keď som to objednal, tak som si myslel, že to bude smažená rýža, ale nie, je to vlastne ako keby vypražené kuracie mäso a tá rýža je vlastne ako keby príloha. Ale ja si myslím, že to bude dobré tak či tak, aj keď som sa trochu pomýlil. Tak už sme konečne na hoteli, som vám to nahral, išli sme už vlastne aj po tme, že sme si po ceste dali tento milkshake, tento je kokosový ja som sa obával toho, že tam nebude vôbec svetlo, ale bolo tam také malé svetlo, takže je to fajn. Idem sa hodiť do vody, do bazéna a potom už len teda oddychovať. Predpokladám, že na večeru asi nepôjdem, keďže už teraz mám teda dosť jedla na dnes, aj keď som vlastne vynechal obed. No, tak poďme na to. Inak kúpanie je do nejakej 6:30 večer, podľa oficiálnych pravidiel, už máme 7 hodín, ale dosť veľa ľudí sa kúpe, takže ideme na to. Priznám sa, že ja už som vo vode bol, ale potom som si povedal, že vám to asi treba nahrať tento zážitok, takže to dovolí, musím trošku dávať pozor na tie schody, lebo ten posledný je tak vysoký, že a teraz sa ho skúsim zdolať. Dobre. Tak takto to vyzerá. Neviem, či niečo vidíte za mnou, ale pár ľudí sa tu pred chvíľou kúpalo. Keby každý mal zapnuté to svetlo, tak je to super, lebo vidíte veľa, ale bazén podsvietenie nemá. Možno ale nemá podľa mňa. Nie je to tým, že by ho niekto nezapol, ale nemá podsvietenie, čiže bolo by to určite krajšie, keby to bolo spolu s tým. Tak a teraz, kamaráti, po dobrých raňajkách videli ste, že na výber tam bolo množstvo jedál. Tak čo môže byť teraz lepšie, ako sa hodiť do vody? Neviem, či je, ale je taká, by som povedal, že teplá.
Takže takto vidíte, takto je vstup vlastne z izby, len ten posledný schod je taký dosť vysoký, takže asi... Dobre. Takže vidíte, takto zdieľame teda jedny tie schody s druhou izbou. Takto vojdem do tohto veľkého bazéna, ktorý zdieľame teda s celým hotelom. Tuto za mnou môžete vlastne vidieť ten vodopád, či ako to mám nazvať, tak tam sa vlastne viete dostať, no teda neviete sa dostať, len vlastne tá voda preteká z takého druhého bazéna. To vám tiež môžem nahrať. A ten bazén zase zdieľajú zase ďalšie, ako keby také chatky, tie tam majú takú väčšiu terasovú časť a myslím si, že je to oveľa väčšia chatka, alebo ako to mám nazvať. No a takto sa viete v tom bazéne samozrejme prechádzať, plávať a tak ďalej. Vodu mám asi tak do 3/4 časti tela, alebo jak by som to nazval. A keď pôjdete úplne takto dozadu, tak tam vlastne viete zabočiť do jedného alebo do druhého smeru. Tam sú zase vlastne izby. A tí už tam majú trošku také súkromie, lebo už vlastne im tam nikto nechodí. A tam to končí. Za tou zatačkou to končí. A takto vidíte samozrejme sa tu chodiť, plávať, čo už chcete. A potom vidíte, že niektorí šťastlivci bývajú vlastne hore, že teda nemajú vlastne taký prístup do toho bazéna, tak oni sa do toho bazéna vedia dostať tak, že pôjdu vlastne tadiaľto. Tuto za mnou sú také schody, čiže oni pekne zídu dole, zoberú si všetky veci a pôjdu dole po schodoch a takto sa dostanú vlastne do vody a večer sa na to všetko môžu pozerať. Tak, a sme tu. Inak v tejto časti sú tie chatky, ako som ich nazval, alebo tak nazvime ich nejaké akože bungalovy alebo samostatné ubytovacie jednotky. A je to podľa mňa taká kľudnejšia časť, že máte tu, za mnou to vlastne vidíte, že máte tu takú ako keby tú terasu vyslovene len pre seba. Aj je to teda krajšie, si myslím, že máte to celé také presklené. A tuto za mnou, takto keď sa otočíme, tak tuto za mnou sa vlastne nachádza tobogán a také ako keby pre deti pár nejakých šmiklaviek, takže to ste myslím si, že videli. Je tu inak dosť veľa typov toho ubytovania, čiže máte tu naozaj množstvo, buď takéto samostatné jednotky, alebo tam, kde sme ubytovaní my, alebo na poschodí, alebo potom také samostatné, ako keby také väčšie ubytovanie pre viac ľudí, kde už máte svoju kuchyňu, kde si môžete grilovať, svoj úplne samostatný bazén a sú situované niektoré tie chatky v takých ako keby, že okolo vás je sú stromy, že naozaj ste úplne odrezaní od sveta. A potom sú ešte aj také tieto samostatné jednotky, ktoré vidíte teda aj za mnou, ktoré sú situované tak, že nie sú otočené na bazén, ale sú vlastne otočené úplne mimo. Čiže vidíte vlastne na prírodu a máte svätý pokoj od všetkého. Ja sa teda vrátim do toho väčšieho bazéna. Ten mi je trochu príjemnejší, je to taký väčší hluk, ale určite tu chýba hudba. To by som povedal, že to by bolo fajn, keby tu išiel nejaký taký podmas. Tak. A už sme teda v tomto veľkom, na ktorý som zvyknutý. Tak ja idem ďalej relaxovať teda. Večer 9 hodín, u vás o 6 alebo 7 menej, vy ešte máte niektorý možno aj pracovný deň. Po celodennom ležaní, dá sa povedať, nadišiel čas trochu sa prejsť a ísť za jedlom. A do toho ako keby do tej reštaurácie, či ako to nazvať, ktorá sa tej lokálnej, ktorá sa nachádza tu ďalej, tam nepôjdeme, pretože tá je otvorená len do 8. Už je teda zatvorená, ale v tej tme by som teda cez ten prales nechcel ísť.
Mohli ste vidieť, aká bola večera. To bola reštaurácia, kde mali morské plody, ale na vyžiadanie vám spravili aj niečo iné. A teda každé jedno jedlo, ktoré bolo v tom jedálnom lístku, bolo z ryby, alebo myslím, že tam bolo pár vegetariánskych, ale to boli skôr nejaké šaláty. Čiže naozaj všetko boli ryby. Ja som mal teda na vyžiadanie s kuracím mäsom tú smaženú rýžu. A to druhé jedlo bolo pad thai, ale to bolo vlastne s morskými, myslím, že s krevetami, s krevetami. Pad thai konkrétne iba s krevetami. No, každé to jedlo stálo okolo 10-12 eur a ja som vám tam aj odfotil ten ideálny lístok, takže si to môžete pozrieť. Čiže každé jedno to jedlo stálo 10-12 eur a thajská babička nám tu varí za 3 eurá a mne sa to zdalo lepšie od nej. Kamaráti, toto sú posledná možno hodina, posledné minúty na Kokosovom ostrove. My už čakáme na náš golfový vozík, ktorý nás zoberie na to molo, kde príde loď a pokračujeme na Patong, čiže vraciame sa vlastne na pevninu. Takže z lode sme vystúpili, nachádzame sa v taxíku. My sme sa snažili zobrať taxík cez tú aplikáciu, ale čakalo tam dosť veľa taxikárov a asi pravdepodobne tento náš už nikoho nechytil a nám ukazovalo cez tú Grab aplikáciu cenu až 600 batov. Takže tá cena nebola úplne priaznivá a tento nám ponúkol 500. Takže fajn za 15 km cestu 500 batov, to je asi viac ako 10 eur, asi 12 eur si myslím, ak to dobre počítam. A hovoril, že sa dá platiť aj kartou, ale máme aj hotovosť pre istotu a pozrite, aké veľké auto ide len s 2 ľuďmi. To je dobré, čo? Ale na tej ceste sú zápchy, takže tých 15 km nebude pár minút, to bude asi oveľa viac. Takže ale je to fajn pohodlný odvoz, takže po chvíľu sme na hoteli. A ženy sa o mňa obtierali a nechceli ma pustiť, tak ja som sa radšej vrátil. Aj sa ho bojím, sa priznám, používať, pretože teraz, keď chodíme okolo masážnych salónov, tak tie ženy ma chytajú a nechcú ma odtiaľ zobrať.